Ľudia v Starej Turej a okolí pri Novom Meste nad Váhom takmer ohluchli. Do rekreačnej oblasti Dubník prifrčali na svojich nadupaných tátošoch tisícky motorkárov z takmer celej Európy. Nechýbala spanilá jazda, ale ani kaskadérska show. Vidieť takéto nablízkané parádne mašinky po kope, tak to je neskutočná paráda. No a o zvuku už ani nehovorím. Pastvou pre oči bolo asi 3000 motoriek a bolo sa naozaj na čo pozerať. Ta jízda na té mašině, na té motorce vás úplně uvolní. Kto to neprežije, nepozná. Do oka nám padla i táto trojkolka, je to majiteľová srdcovka, dotknúť sa jej nemôže hocikto. Ani nečudo, veď stála poriadny balík, skoro 20 000 eur. Tie zážitky a tie výlety, to sa oplatí za tie peniaze. To, že za volant motorky žena nepatrí, neplatí. Táto pani jazdí už 4. rok, do partie chlapov i hneď zapadla. Ženská na motorce pro ty chlapy má větší význam. Motorka je vraj ako láska, horšie je, ak sa má človek rozhodnúť, či jedno alebo druhé. Keby som mal opustiť manželku alebo motorku, tak je to veľmi ťažké rozhodnutie. A čo na to pani manželka? Ja s ním súhlasím úplne. Nebudem mať z toho zle, že keď odídete, dostane výpras. Zimomriavky po tele všetkým naskakovali pri pohľade na profesionálnych kaskadérov. Niektoré kúsky vyrážali doslova dých. Roman Rudkaj, televízia Markíza.